A kedy je čas na spoločné bývanie? Čím skôr, tým lepšie. A prečo? Aby si ho alebo ty ju otestovala, očekoval, ako sa chová v situáciách, ako minia peniaze, ako prikladá ruku k dielu, ako sa stará o vašu domácnosť, ako si platíte veci. Lebo potom, keď si robíte s niekým dieťa, idete s ním až vtedy bývať, alebo kto vie kedy, až pre úvodičov mamička sa stará, tatínko sa postará a vy ste vlastne príživníci ich. A potom, keď nadobudnete vlastné bývanie, nastane krutá realita. On mi nechce pomáhať. Ale veď on ti nepomáhal ani vtedy a bola si s tým OK. On s nami netrávi čas. Ale veď on ho netrávil ani vtedy a bola si s tým OK. On má len svojich kamarátov. Ale veď ich mal aj vtedy a vtedy ti to nevadilo. On má teraz dieťa, má sa starať o dieťa. Ako sa choval vtedy? Ako prikladal ruku k dielu? Ako ti pomáhal s domácimi prácami? Nehovorte mi, že domáce práce má robiť iba žena. Pretože do domácnosti nenosí peniaze iba ten muž. Ak by ľudia si vyskúšali prvé tieto veci, by si naozaj kopec problémov ušetrili.